17. máj bol pre klientov Senior domu Terézia o čosi pestrejší ako iné dni. Celé dopoludne im spriemnili členovia holíckého klubu výtvarníkov Genesis. Svojich starších kamarátov zasvietili do tajov výtvarného umenia. To je dosť stará myšlienka, pretože tá vznikla tak 4 roky nazad, keď som tu mala svokru a s pani Vyšváderovou sme sa rozprávali, že malujeme a tak kreslíme náš klub a tak slovo dalo slovo a proste to tak dozrievalo až do tohto roku, že sme si povedali, že a spravíme takúto akciu. Malovali na solid, každý člen z nášho klubu im predkreslil ornamenty, takže oboznamovanie sa s takouto novšou technikou. Medzi klientov zavítali aj predstavitelia mesta Holíč. Primátor ocenil myšlienku klubu Genesis pripraviť toto podujatie, ktorým spestrili a zmysluplne obohatili klientom Senior domu jeden z ich bežných dní. Sme už 2 roky občianske združenie, takže sme mohli mesto požiadať o finančnú dotáciu a na základe toho vlastne sa mohol ešte viac emotívnejšie uskutočniť tento projekt, že predsa len tie farby, štiece a ostatný materiál vzišlo vlastne z týchto dotácií od mesta. Pod dohľadom skúsených výtvarníkov klienti Senior domu zapojili svoju predstavivosť a akrylovými farbami vytvorili podľa predkreslenej predlohy obrázok s naším ľudovým motívom. V dnešnej dobe, myslím, ľudová tvorivosť, ornamenty, hudba, proste to je dar našich predkov a treba ho naďalej rozvíjať a mať ho v pamäti. Oboznámiť so svojou tvorbou a odovzdať svoje skúsenosti prišiel aj najstarší holícky výtvarník Oto Kroupa. Kúsok vlastného umenia ukázala klientom aj keramikárka Hana Potančoková. Klienti sa svojej úlohy ujali s veľkou chuťou a bolo to vidieť aj na výsledkoch ich snaženia. Najkrajšie práce budú krášliť priestory Senior domu. Sú tu strašne šikovní. Niektorým to išlo ťažšie, ale sme tu boli na to, aby sme im pomohli, takže sú úplne úžasné tie práce. Máme už ďalšie plány na ďalší rok, nebudeme prezrádzať, pretože to bude také tajomstvo a prekvapenie pre všetkých.